sa na ten priestor aj očami ako keby občana, že prebudiť v sebe taký ten záujem o tie veci verejné, ktoré sa tu dejú a všimať si. Ja by som povedala, čo som vybavila minule, čo ste mi povedali, čo teda ste si všimli. Takže prvý podnet, ktorý bol podaný od vás minule, bolo verejné osvetlenie na skateparku. Tento podnet som posunula na odbor územného rozvoja a architektúry. My môžeme dávať aj tie návrhy, čo skvalitňovať v našom meste, čo tu zlepšovať alebo pridávať, alebo naopak niečo okomentovať, ak je tu niečo zlé, tak vlastne, že sa mi to nepáči, že by to tak byť nemalo. A nehovorím do prázdna, že to vlastne aj niekto berie na vedomie, niekto s tým aj niečo snaží robiť. Pre nás je nesmierne dôležité, aby v rámci nášho mesta sme podporovali mládež, podporovali študentov, podporovali vlastne nastupujúcu generáciu. Myslím si, že sa nám to aj docela dobre darí, veď máme mnoho projektov, ktoré organizujeme práve spolu so študentami. Venujeme sa naozaj aj malým deťom, čiže si vychovávame niekde nastávajúcu generáciu, ktorá bude ochotná zostať v našom meste, ktorá bude milovať svoje mesto, mať ho rado, starať sa o ne. My ako mesto sme mali pocit, že pre deti a mladých ľudí robíme dosť, že robíme rôzne aktivity, rôzne aj veci nad rámec vyučovania, kde teda sme museli pochopiť ten princíp takého toho spolu zdieľania aj informácií, aj podnetov, aj nejakých tých nastavení mladých ľudí. Na základe tohto sme sa teda zhodli na tom, že potrebujeme otestovať našu prácu aj z pohľadu detí a mladých ľudí. Potrebujeme my spätnú väzbu ako samospráva, ako nás deti a mladí ľudia a organizácie, ktoré pracujú s touto cieľovou skupinou, vnímajú. Počas tohto procesu my sme sa snažili o sieťovanie jednak školských zariadení, základných škôl, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta, ale aj tých, ktorí majú iného zriaďovateľa, rovnako stredných škôl, mimovládnych organizácií, ktoré pracujú s mládežou a samozrejme so samotnými mladými ľuďmi, deťmi a mládežou. Postupne boli rôzne stretnutia, ako prvé bolo zamerané na vyškolenie tých dôležitých dospelých, ktorí sa práve s týmito deťmi a mladými ľuďmi intenzívne stretávajú. A nasledovali aj potom stretnutia so samostatnými deťmi, kde v rámci tohto procesu sa vyškolilo 17 mladých ľudí. Boli teda určité oblasti, na ktoré sme sa pýtali. Tie oblasti boli rozdelené tak logicky, bol to jednak teda škola, bol to voľný čas, bol to šport, kultúra, verejné priestory, doprava, systém participácie a spôsob informovania. Na základe týchto získaných informácií, ktoré sa všetky spracovali a roztriedili, vznikol základ pre veľmi dôležitý a strategický dokument, ktorý v meste momentálne máme, a to je komunitný plán práce s deťmi a mládežou. 2019 rok bol ten rokom začiatku plnenia jednotlivých aktivít a naplnenia tých prioritných oblastí a cieľov v rámci komunitného plánu práce s deťmi a mládežou. Možno by som spomenula taký prvý dôležitý úspech, ktorý naštartoval ako keby tú spoluprácu a ukázal aj mladým ľuďom, aj organizáciám, ktoré s mladými ľuďmi pracujú, že nie je to len niečo, čo je na papieri, ale skutočne je to dokument, ktorý sa bude plniť. A to bol vznik takého neformálneho priestoru, takzvaného klubu mladých ľudí, kde by mali možnosť sa stretávať, ktorý by nebol súčasťou nejakej oficiálnej inštitúcie, kde by mali možnosť tráviť svoj voľný čas, zažívať spoločne rôzne aktivity, rovnako aj neformálne vzdelávanie. A takto vzniklo naše Team Café v priestoroch komunitného centra Kompas. V prioritnej oblasti voľnočasové aktivity boli tiež stanovené určité veci, ktoré mladí ľudia potrebovali zmeniť a chceli zmeniť. A tým bolo zadefinovanie aj v rámci škôl takého neformálneho priestoru, kde by sa mohli stretávať buď počas vyučovania alebo po vyučovaní. Jednotlivé základné školy podali tieto projekty, na ktoré sme mali vyčlenené peniaze práve z toho rozpočtu komunitného plánu.
A následne bolo hodnotenie projektov, ktoré bolo verejné, kde každá škola si pripravila svoju prezentáciu a predstavovali projekt, ktorý by chceli na svojej škole zrealizovať. Ak by som sa zamerala na ďalšiu prioritnú oblasť, ktorou je kultúra, tu vyvstal veľmi také múdre vnímanie školstva v Nových Zámkoch práve zo strany týchto mladých ľudí, ktorí ako keby sami cítili, že tie jednotlivé školy robia veľmi veľa aktivít, ktoré ale väčšinou sú zamerané na žiakov tej ktorej školy a neboli tu aktivity, ktoré by boli keby zámerným prepájaním a navodzovaním tej spolupráce medzi žiakmi. Takže ich cieľom bolo vytvoriť multižánrový festival v Nových Zámkoch, ktorý by mali v plnej miere organizačne na starosti práve títo mladí ľudia z rôznych základných a stredných škôl a bol zameraný práve na tej spolupráci. Tento festival, nazvali ho Team Fest, následne samostatne zorganizovali a dokonca využili prvý ročník, ktorý mesto vyhlásilo možnosti získavania financií z participatívneho rozpočtu, kde samozrejme teda aj za pomoci nás sme im pomohli pripraviť projekt, ktorý v rámci prerozdeľovania peňazí z participatívneho rozpočtu uspel a získali aj finančné prostriedky ako keby z iných zdrojov na tento Team Fest. Vlastne celá myšlienka Team Festu povstala celkovo z potreby mladých ľudí, že prvé sme si vypočuli, že čo mladí ľudia by chceli spolu niečo spraviť, niečo mať, niečo zorganizovať. Takže celé to postalo tým, že správame si vlastný festival, vytvorme nejaké vlastné miesto, kde by sme sa mohli prezentovať. Takže to bola taká úplná prvotná myšlienka Team Festu a hneď na to sme reagovali tým, že začali s mladými ľuďmi stretávať a začali sme to teda plánovať, že ak by sme chceli nejakú spoločnú aktivitu si urobiť, tak akú, ako a o čom. Tá myšlienka Team Festu sme ju veľmi rýchlo boli schopní rozdeliť na také tri kategórie a to bola hudba, bolo to umenie a bolo to šport a zábava. A v priebehu toho celého procesu to nezostalo iba v tom, že mladí ľudia si vymysleli, povedali a mesto im to spravilo, ale proste súčasť tej myšlenky bolo taká, že keď si bol mladý človek alebo dieťa, ktoré možno nie si najtalentovanejší alebo neovládaš hudobný nástroj, nevadí, aj tak si mohol byť súčasťou vlastne toho, že bola otvorená príležitosť byť súčasťou organizačného tímu, byť súčasťou výkonného tímu. Po nejakom asi polročnom plánovaní, pripravovaní, organizovaní sme pozvali ešte do tohto projektu ďalšie mládežnícke organizácie v meste, ako bolo napríklad sú skauti v Nových Zámkoch. Pozvali sme nejaké iné mládežnícke združenia, ktoré boli v meste, ktoré sme našli, alebo skupiny mládežnícke. Zároveň sme pozvali samotné umelecké školy alebo nejaké tanečné školy, lebo sme vyslovene chceli, aby každý rôznym spôsobom mohol odprezentovať proste to, čo vie, čo ovláda, z čoho má radosť a zároveň zabaviť aj ostatných. Takže ohlasy na Team Fest, ten najlepší ohlas je asi od samotných detí a mladých ľudí, kde vlastne aj doteraz dostávam správy alebo otázky, že kedy ďalší a ako a čo by sme tam mohli urobiť. Zamyslenie sa nad tým, ako na to bolo práve tým prvotným impulzom na vznik ďalšieho takého menšieho projektu v rámci tejto komunity priateľskej deťom a mladým ľuďom a to je tzv. Projekt Teen Media. Tým cieľom Teen Médií bolo práve umožniť mladým ľuďom, ktorí už teraz sa určitým spôsobom pohybujú v oblasti médií, či už je to písanie do rôznych článkov v rámci svojich škôl, alebo snaha o prácu s kamerou a prácu redaktora, tak sme sa snažili im sprístupniť tie informácie, kde prebiehali postupne také pracovné popoludnia, kde sa im venovali odborníci, na kameramani, ktorí sa sústredili na prácu s kamerou, redaktori, ktorí im ukázali teda zákutia tejto redaktorskej práce. Takisto z miestnych novín šéfredaktor sa venoval budúcim mladým novinárom. Bol to veľmi zaujímavé stretnutie, kde počas týchto teoretických príprav oni získali určitý základ. Ďalšou fázou tohto projektu bolo umožniť týmto mladým ľuďom byť súčasťou. To znamená, mladí ľudia mohli spoločne, buď s redaktormi Novozámockej televízie, alebo s ľuďmi z Novozámockých novín, navštevovať jednotlivé podujatia a sledovať tú ich prácu naživo.
Ďalšou veľmi dôležitou prioritnou oblasťou, aj vlastne takou červenou niťou, ktorá spája aj všetky ostatné, je nastavenie tej participácie mesta spolu s mladými ľuďmi a s deťmi, ktorých v meste máme. A tu sme získali neskutočne silnú pomocnú ruku práve z nadácie pre deti Slovenska, keďže mesto Nové Zámky a komunitné centrum Kompas sa stalo súčasťou projektu Zvyšovanie informovanosti a participácie občanov vo verejných politikách zameraných na deti a mladých ľudí na samosprávnej úrovni. A preto v Nových Zámkoch sme sa rozhodli pre znovu oživenie a vytvorenie parlamentu detí a mladých ľudí, ktorý by fungoval na mestskej báze. Veľmi sa mi páči to, že na našej škole vznikol taktiež parlament mladých a odtiaľ som pokračoval aj do tohto mestského parlamentu. A mnoho rokov, čo som chodil aj do školy, som si všímal, že niektoré veci by sa možno dali robiť lepšie, ale nešlo to nejakým spôsobom povedať. A teraz sa to začína celé meniť, lebo už druhý rok na našej škole tiež úspešne funguje žiacky parlament, v ktorom sa nám podarilo zorganizovať kopu všelijakých zaujímavých akcií. A taktiež aj tento mestský parlament a tiež meníme veci k lepšiemu. Ono totižto každá základná škola a stredná škola má svoj parlament, ale potrebujeme v Nových Zámkoch ako keby prepojiť tieto mládežnícke parlamenty, aby bola inštitúcia, ktorá zbiera informácie a podnety od týchto mladých ľudí celým spektrom organizácií, ktoré v Nových Zámkoch sú. Práve v týchto dňoch sa veľmi intenzívne stretávame s mladými ľuďmi, kde sa rozhoduje o nastavení štruktúry. Na ostatnom stretnutí sme sa dohodli, že tento prvý rok, rok 2020, bude tento mládežnícky parlament pracovať ako neformálne zoskupenie, kde si mladí ľudia v spolupráci teda s koordinátorom mládežníckeho parlamentu vyskúšajú jednotlivé procesy a naučia sa ako keby fungovať v nejakom novom organizme, ktorý bude prepojením všetkých základných a stredných škôl a za veľmi dôležité považujem aj iných mladých ľudí, ktorí v meste sú do 30 rokov veku. To znamená, mnohí už nechodia do školy alebo sa nám vrátili zo štúdia v Bratislave alebo v iných mestách, kde študovali na vysokých školách a práve toto je priestor prepojenia aj tých skúseností týchto mladých ľudí, ktorí sa do mesta vracajú. Bude to aj možno taký prvý krôčik k tomu, aby si uvedomili, že toto mesto je naozaj krásne, je dobré a budú tu chcieť zostať, vychovávať tu potom neskôr svoje deti.